Po našom veľkom otvorení 1. októbra by sme ešte raz chceli dodatočne poďakovať za fantastickú účasť a sme predstavili našu školu, naše myšlienky, ako fungujeme a zároveň sme si zasúťažili v úžasnom vedomostnom kvíze. Výučba anglického jazyka naše prvé týždne, respektíve mesiace, je viacej všeobecná, teda zatiaľ virtuálne necestujeme do konkrétnych krajín, ale spoznávame svet a teda napríklad spoznávame, aké sú kontinenty, svetový oceán, lesy, púšte alebo rôzne zaujímavé fakty, napríklad ako sú najvyšší vodopád, najväčšie hory, rieka alebo púšť. Sice sme primárne cestovateľskou jazykovou školou pre deti, ale zároveň aj akýmsi kultúrno-spoločenským centrom. Snažíme sa vytvárať aktivity nielen pre deti, ale aj pre dospelých. Napríklad tento mesiac sme otvorili náš veľký cestovateľský cyklus s názvom Okolo sveta prednáškou Austrálii. V rámci tohto nášho cestovateľského cyklu plánujeme ponúknuť jednu prednášku za mesiac. Ako som už spomínala, prvú máme za sebou a ďalší mesiac, teda november, plánujeme ponúknuť prednášku o ďalekej Bolívii. Ďalším pravidelným projektom na mesačnej báze sú veľké vedomostné kvízy. Tento mesiac to prípada na 11. november, kde ste všetci srdečne pozvaní. A v neposlednom rade by sme vám s radosťou chceli predstaviť náš najnovší projekt, ktorý sa volá Jogging so Zitou, kde prepájame detskú jogu s výučbou anglického jazyka. Na tejto výnimočnej detskej joge sa budeme stretávať každú stredu od 3:45. Tešíme sa na vás!